Či v lete alebo v zime, pri peknom počasí, v dáždi alebo v snehu, v každom ročnom období vzbudíte s Trabantom 601 pozornosť. Trabant 601 to znamená vysokú hospodárnosť, výborný výkon, dlhú životnosť a minimálne požiadavky na opateru. Trabant 601 je prvé motorové vozidlo na svete s oblekom z plastickej hmoty. Je to teda voz, ktorý by sme všetci radi mali. Jako smysl zbavený, trapy se mnou hájí, je to démon šílený. Jeho rytmus závodí, kolem noucím řešením, tváří hrůzu nahání. Jako smysl zbavený, trapy se mnou hájí, je to démon šílený. Jeho rytmus závodí, kolem noucím řešením, tváří hrůzu nahání. Trabant.